Ten postup, teda ten presun v sobotu mi dosť pomohol, lebo som sa uvoľnil v hlave tým, že som bol fyzicky už unavený aj z letu a tak ďalej, tak som sa uvoľnil a začal som hrať dobre. Už prvý zápas to mi dodalo sebavedomie, druhý so Zelím, to som bol šťastnejší, o pár lob, to bolo vyrovnané a dnes som už strácal síly v druhom sete, ale vybojoval som to, no skrátka cez volu a tým, že trénujem s Krošlím, tak som to nemohol zabaliť, takže by mi asi dal jednu facku potom, takže bojoval som, bolo tu veľa ľudí mojich známych, tak som to nechcel zabaliť a som rád, že to vyšlo. No a postup, tak som rád, prvýkrát som sa kvalifikoval v Bratislave, nepotreboval som jednu kartu, takže tá účasť hlavnej súťaže je podľa mňa zaslúžená, vybojovaná po tom všetkom, čo som absolvoval, takže teším sa z toho veľmi.